To, že sa mamka s tatkom rozišli, nebolo to najstrašnejšie. V mojom živote sa tým až tak veľa nezmenilo. Tatko sa presťahoval do iného bytu, ale chodil za mnou hádam aj tak často ako predtým. V zime som pretekal v lyžovaní, ale potom som musel v škole doháňať zameškanú látku. Na baka som mal čas spomínať len málo kedy. Musím ísť, prišiel tatko, ahoj! Ahoj! Ahoj, tatko! Ahoj. Tak čo, ideme? Ideme pre baka. Sadaj. Ale odnes som si domov tašku a nechám máme lístok, aby ma nehľadala. Ahoj. Dobre, dobre. Ahoj, Janka. A ponáhľaj sa. Áno, tatko. Poriadne držať. Ona ho nedržala. Nevymýšľam. Tak čo, ideme to vybaviť, nie? A nech ti to netrvá väčšinu. Ponáhľaj sa, tatko. Čo mu je? Bák. Počkaj, pomôžem ti. Bák. Bačia, ty ma už nepoznáš. Bák, no poď sem. Bačiak, no. Bačiačik, chopáčik. No poď sem, bák, bačiak. Ty poď na chlpatá. Bačiak, hop. Bák, bák. Bačiačik, ako si nám chýbal. Bák, nechaj ma, prestaň. No, bák. Bačiak, no. Bačiačik. Bačiak. Bak, u mne. Boli ste sa opäť dohlásiť. Poď, vyskoč, Bak. Dobre. Poď. To nie je dobré. Takto naraz. Suka potrebuje teraz pokoj. Prosím vás, neberte ho ešte. Tá sučka sa mi z toho zbesne. No v poriadku. Prídeme si poňho, keď tie malé kúsok povyrastú. Ale tatko! Bak, sem! No ku mne! Sem poď! Ach. Poď. Poďme. Staň. Poď
Poďte rýchlo, lebo ho neudržím. Ostaň! Ahoj, bác. Ostaň! Prestaň! No tak. Ostaň! No čo je? Do frasa. Veď si poď ho, nedlho prídeme. Ja viem, tatko. Martin! Martin, nechcel by si sa so mnou prejsť na Terryho chatu? Tam teraz robím. Na Terryho si ešte nebol. Zajtra je sobota, mohli by sme vyraziť hneď ráno. Na zajtra mám už program. Dostal som od mamky novú kazetu. Chcel by som si na ňu u Maroša niečo nahrať. No a v nedeľu? V nedeľu môžem. Fajn, v poriadku. Mám po teba prísť v sobotu večer alebo v nedeľu ráno? Hádam v nedeľu. Tak ahoj v nedeľu. Ahoj, tatko. Otec prišiel. Trúbi na teba. Už idem. Máš všetko? Gamaše si vzal? Neboj sa, mám ich v batohu, dám si ich až hore. A dávaj si na seba pozor. Dobre. Ahoj. Ahoj. Dobré ráno. Ahoj, tatko. Nevyzerá to veľmi ružovo. Čo? Máš všetko? Aj gamaše? Mám ich v batohu, mama mi ich urobila na zim. No. Dobre.
Pozor! Syno. Do frasa. Tatko, to bolo len na tenko. Veru. Idem sa tam pozrieť. Dobrý. Dobrý, Čo sa tam stalo? ale predbiehal autobus. Vlastne mal šťastie. Ahoj, chlapci, ako to s ním vyzerá? Našťastie bol pripútaný, inak neviem. Vyzeralo to horšie. Trochu si poleží, ale vylíže sa z toho. Vrátime sa. Nie, obideme to cez Svit a Poprad. Musím sa za každú cenu dostať hore. Slúbil som to. Ponáhľaj sa, stratili sme veľa času. Áno. Nazdar. Ahoj. Kamže? Hore. V tomto počasí? Musím. Martin, poď. nazdar. Zdar. Nazdar. Martin, no poď. No poďme. Dobrý deň. Dobrý deň. Dávajte pozor, sú úkolské chodníky. Nebojte sa, dáme pozor. Poďme. Vezmeme to skrátko. Chyť sa. Tatko, Čo je? Nevládzeš? Ryzák, ženieme. Au! Meškáme. Prosím, Počuješ ten vietor? A okrem toho je teplo, to sa mi nepáči. Ostaneš na nálepkovej chate, dobre? a ty? Ja pôjdem ďalej. Hore v doline sa musím s niekým stretnúť. No, kráčaj. Vydrž. Hneď tam budeme. Hore u mňa v chate ostali dvaja chlapi, čakali, kým sa vyčasí. Dohovorili sme sa na dnes okolo 10. pod Veľkým hangom. Mám im potiaľ vydúpať chodník, oni mne ďalej po chatu. Meškám dobrých 20 minút. Ty chceš ísť hore? Ale nie, vrátim sa s nimi. Ty sa mi zatiaľ postaraj o syna, dobre? Spoľahni sa. Ahoj. Ahoj. Tu máš, zohrej sa. Ďakujem. Frasa.
Jožo! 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 Kde je chatár? Čo sa stalo? Choď presadec. Koho to chytilo? A kde je chatár z tej rinky? Chatár z tej rinky? Daj ty hojka sem. Sa nebudeme ťahať. Sondy nie. So som tam ibež dopredu. Jana, nechaj všetko tak. Na hrebienku nefunguje telefón. Utekaj tam, nech nám pošlu posilu. A čo horská služba? Pri Popradskom plese padla veľká lavína. Všetci sú tam. Hotovo. Tak ja padám. Ťahaj! No poď s tými sanami. Nevidím. Martin! Počkaj! Vráť sa nazad. Kuchyňa je zavretá. Keď ti bude zima, zhorej sa v jedálni. Vych! Vych! Vpred! Vych! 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 Vpred! Vych! Zdvih! Vych! Tu je! Máme ho! Pozri, tam je niečo. Podaj lopaty! Pridaj. Opatrne. Čo tu robíš? Dívam sa. Neprekážaj, nepreď sa tu. Lepšie bude, keď sa vrátiš do chaty. Ale ja sa chcem dívať. Do frasa. No, videl si už dosť. Vráť sa do chaty. Ale prečo? Môže tu padnúť ešte jedna lavína. Tam hore vietor navieva nový sneh. A ty? No bež, bež. Pokračujeme. Zdvih! Vych! Zdvih! Vpred! Rýchlejšie, chlapi! Rýchlejšie! Poďme! Ako to tam vyzerá? Ešte ho nenašli. Tu pozor, pridržte ho. Ukážte mu. Ahoj, tatko. Ahoj. Žije? Nie. Neste ho dnu. Volali mi, že ide lekár. Chce ho vidieť tu. Poď. No poďme. Zachytil sa o Jarabinu. Ležal tam pod jej korunou. Stál som nad ním, len čo som prišiel na lavínisko. Všetci sme nad ním stáli. Aj ty?
A nikoho ani len nenapadlo, že môže byť akurát pod nami. Daj mi ešte jeden čaj. Tatko, keby bol Bak s nami, však by ho bol našiel. Máš tu čaj. Hádam ho zvezeme dole. Dopijeme, poďme. Ďakujem. Tatko, prečo si ho tam nechal? Neboj sa, nenechám ho tam dlho. Dobrý večer. Servus. Môžem? Píše si úlohy. Ahoj. Ahoj, tatko. Prišiel som ti niečo povedať. Čo sa stalo, tatko? Bak dnes v noci zdochol. Nesmieš sa preto veľmi trápiť. Vieš, človek už len tým, že žije, tak niekomu škodí. A niekomu zase osoží. A nemusí na to vynakladať ani veľké úsilie. Čo sa mu stalo? Otrávili ho? Nie. Ležal pri dverách a nie v kúte, kde zvyčajne zdochýnajú otrávení psi. Správca mi povedal, že odkedy sme odišli, nepil a nežral. Zomrel od žiaľu. Dokonca sa usiloval prehrísť dvere. Ale už asi nemal dosť síl. Aj psi potrebujú, aby sa na nich brali ohľady. Musel byť veľmi rozrušený, keď sme za ním boli. No, tak ste sa mali dohodnúť so skladníkom. Dohodnúť. Zase si najmudrejšia. Prosím ťa, daj mi pokoj. Znovu začína. Nevedel som si dosť dobre predstaviť, že Bak nemal dosť síl. Myslím si, že on nezdochol preto, že nemal dosť síl. Ale on zdochol preto, lebo sílu už nechcel mať. Znamenali sme preňho viac, ako sme si mysleli. Ja som ho chcel brániť proti celému svetu, ale nedokázal som to. A ja som si myslel, že už nemám dosť síl. Ale ja som ešte nechcel byť na konci. Mne ešte záležalo aj na tom, čo bude. Pozor! Pred! Teraz rozmýšľam, komu dám podpísať tie 2 peťky, čo mi pribudli v žiackej knižke.